Čaute ľudia, to like, vítam vás u nového videjka a dneska tu máme ďalší diel z Egypta, ďalší vlog, tentokrát to bude vylet z Egypta, išli sme loďou a uvidíte ďalej, takže nezabudne to pozerať až do konca. Ak sa ti takéto videa páčia, tak daj like, odber a prípadne nejaký komentár. A aby sme nezabudli na to hlavné, ešte ide reklama.